Dobrý deň, dámy a pánové. My sme, toto je už druhý diel, kde sme zavietí v tme. Sme tu dlho, máme žuvačky, sme tu našli na zemi. Alebo čo to je? To sú také sladkosti mamba. Sme Bolo našli. takéto extrémne dlhé a bol tam dosť, ešte viac. A nás nevidíte. Áno, My lebo sa to- vidíme. Vidíme sa. Zažni to, daj foto. Čo to? Počkaj. Lidičkové, musíme to zastaviť? Abo nemusíme. Nedá sa. A chuť spraviť. Chuť dať svetlo Tak. na mobil. Ježišimaria. Super. Musíme dať výkon 15 minút. Čo? 10. Chceš? Potom. Tak máme ešte. Alebo daj. Dva máme ešte. To nám presne vidím. Abo ty už nesieš tie dva? Tak okej. Kartírku. No. Mám tu dierku. Čačičo. Kartírku. No. Ja som si to dal do húpy aj s tým obalom. No. Traktor. To všetky. Peťo, ty čo robíš? Som to dával do úst aj s tým obalom. Kde mám dať ten obal? Kvast. Musíš sa druž, máš posledný šanci. Ja chcem. Okej. Jom. Kámo, už tu máme, my sme tu už 2 minúty, budeme tu 10? Ešte 8 minút. A, to dáme. Minulý diel bol krátky. Dneska bude dlhý. Kámo, my sme si tu spravili pohodlíčko. A my sme vlastne jaskyni. Však. Ale my sme v jaskyni, ale zavadili nás kamene a tu mali piestoj. Že? Máme to popolíčko, ktoré sme siedli. Ale ja už mám stále ústa. A ja? A nech ti to neskončí, tak takto si to dávaj do boku. Kde ti to skončilo. Kámo, ja viem, že to vypadá kýpy, ale to je časť životme. To je skúška. Či sa bojíme tmy? Ja už sa... To bolo zažiaté. Oh no. Wait a minute. Ja, že koľko minút? 4 minúty. Ja idem sa dostať do tej jaskyne, idem prvať. Abo nie. Potrebujem späť takú vec, okej? Okej. Čo? Aha, pavúk. Je? To je fakt pavúk? A to je pavúk! Počkaj, máme ho peš. To čo máš? A to je nejaké vajčo. Ako sa? Okej. Mm. Vajto tortuginy za gurtiny. Čo je? Moja noha. Naha? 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 Naha, siksa.
Naha si povedal, či čo? Naha. No. Ja viem, že to pre vás nepríjemné, že nič nevidíte, ale aj pre nás. Ne, padlo na nás. Čo na nás padla jaskyňa? Kamo kamene, žavalino kamenino. Kamo, my tu ležíme. My tu musíme ležať. Nedržia nohy. Počujem tu dupoty. Rýchlo. Nerob. Ale chvíľu. Počkaj. Chceme ukončiť toto video.